náhľajú. A ja som našiel priamo v strede cesty takéto modráčence krásne. Túto zvlážnicu môžu využívať aj cyklisti napriek tomu, že to nie je značené ako cyklotrasa. Je potrebné ale to, aby si každý cyklista uvedomil, ako sa bude správať na tej ceste a či bude ohrozovať alebo nebude ohrozovať či už turistov a nemenej hlavne tú zver, ktorá tu žije. Ako veka spomíname, že sa celkom nudíš s nami, čo? Á, dobre nie. No to vidíme, že ti je dobre. Išiel som na e-bajku, ale je to trasa, ktorú cyklista, ktorý teda naozaj má niečo už odbicyklované, tak si myslím, že túto trasu bez problémov zvládne. Není to zase cesta pre akože úplne nejakú rodinnú vychádzku alebo volačo. Je to trošku mierne náročnejší terén, ale cyklista, ktorý sa venuje horskej cyklistike a jazdí, tak nemá problém to zvládnuť. Toto je tvrdé, nadhadzuje to na tých kameňoch, také ostré kamene trčia, no ide sa mi podstatne horšie, nemôže to človek tak rozbehnúť do toho kopca ako na tej síce mäkkej ceste, ale rovnejšej, no. My sme koľko? Na zdravie. Ja som ešte nemal ani 40. Zoberieme si so sebou všetko potrebné. Hlavne si ukážeme, že čo všetko si človek môže zobrať so sebou, keď sa vyberie niekam s autom. Ideme si vyskúšať zobrať v tomto prípade 3 druhy stanov. Peťo ten si bere stan, ktorý má namontovaný na strešných blížinách a nosí ho na aute prakticky celoročne, možno že s výnimkou nejakej zimy. Je to super. Lepšie, ako som si myslel. No tak ako bez báb, jasné, že? Tam, kde sa vám to práve páči, tak tam zastanete a bicyklujete. No? Práve tí z vás, ktorí pochádzate priamo z Ľubochne alebo z okolia, tak viete, kde sa nachádzame. Sme totižto v Ľubochni. Z Ľubochne ideme do Čutkovskej doliny. Malo by to byť menej náročné ako opačne z Čutkovskej do Ľubochne. Akurát, že vôbec nemám predstavu o nejakom výškovom profile, o čase, o dĺžke trasy, takže ideme tak na blink, ale toto je na tej cyklistike také najzabavnejšie. Jediné, čo som tak vnútorne v strese, že vôbec neviem, kedy prídem domov, ale vôbec. Takže dúfam, že dnes a uvidíme, čo nás stretne po ceste.
Vybral som sa vlastne na testovačku nového e-bajku od Giantu a rozmýšľal som nejakú peknú, zmysluplnú trasu po Slovensku a z toho rozmýšľania mi vypadlo, takže som si vytýčil najsevernejší bod a najjužnejší bod Slovenska a preto som si spojil priamkou a to bola taká cieľová línia prejsť zo severu na juh. Najdôležitejšie však je, že praje počasie. Nemôžem nič zlé povedať na elektrobicykel. Naopak, ako myslím, že pre takého športovca, ako ja som, teda nie športovec, alebo len taký rekreačný, tak je to super pomocka, že človek sa dostane tam, kde by sa inak nedostal. My sme sa rozhodli začať práve tu. Banská Štiavnica vyžarovala nielen pre mňa, ale asi pre viacerých z vás také neobjavené čaro. Všetci hovoria o Štiavnici, aká je pekná. Samozrejme, že máte možnosť aj obísť to historické centrum a ísť takisto ako my, ale priamo autom až na Červenú studňu a nechať auto tam, ale sa pripravíte o to čaro a o ten strmý výšľap 20-minútový, ktorý nás akože vyžmýkal, musím povedať celkom statne. Už iba dole kopcom pôjdeme, nie? Je to také iné slovenské, by som to až tak trošku cítil tu taký ten západniarsky nádych, že tí ľudia sú takí podnikania chtiví, ale nie v tom pravom zmysle slova, lebo robiť takéto cyklochodníky to vám priamo nejaký príjem neprinesie. To musí byť človek preto zanietený a tuto cítiť, že tí ľudia, ktorí robia aj tieto chodníky bajkom, tajchom, tak je to cítiť, že tí ľudia sú preto zanietení a ako som už povedal, že to má hlavu a petu, že to nie je robené iba tak, aby niečo bolo. Dnešný náš výlet bude takisto začínať trošku históriou, takisto ako naposledy v Banskej Štiavnici. Tentokrát sa však nachádzame trošku severnejšie, zase od Banskej Bystrice južnejšie. Nachádzame sa momentálne na Zvolenskom zámku na nádvorí. Vychutnajte si s nami atmosféru Zvolenského zámku a potom sadíme do sediel a budeme šlapať. Are you hearing my words I'm saying to you? 'Cause I'm looking in your eyes, you're looking past mine, but I'm just trying. Ak by som mal porovnať horský bicykel a gravel na
tejto konkrétnej trase, tak samozrejme, že Kubo si viacej užil tie z jazdy. Vždy sme si tak hodnotili, hej, tie jednotlivé pasáže, ktoré sme prešli. Ak sme išli po meste, alebo sme už išli tu nahore nad Bakovú jamu, všetko to boli také povrchy, kde ten gravel vám dovolí viac, alebo nie, že je pohodlnejší, lebo ten horský bicykel bude vždy pohodlnejší, ale ten prenos energie a tá efektivita bude vyššia u toho gravelu. Gravel za 500 € nekúpite. Áno, kúpite buď v záhradkárstve, alebo aj v Decathlone, poviem to na rovinu, ale bude vám ležať v garáži alebo volade v šope, lebo poznám konkrétnych ľudí, ktorí si to kúpili a ako jednoprevodník so 6-pastorkovou kazetou nedáva veľmi zmysel. Každopádne je to segment, ktorý nie je mŕtvý, rozvíja sa a bude sa naďalej rozvíjať, čím ďalej, tým viac. Ani tak nie úplnou náhodou sme zás v Košutke, čo je bike park, kúsok od Hriňovej. Ako vidíte, máme zdravých minus 5 stupňov, takže trať je úplne vymrznutá. Lajny sú tvrdé, tak sme sa naobliekali obdobne ako na lyžiach. Ja by som to asi povedal tak, že celkom nám ide karta. Ráno bolo vonku -9, čiže podmienky viacej prajú určite lyžovaniu a snowboardu ako bicyklovaniu, ale ako môžete vidieť, tak sneh na Slovensku nie je, tak sme sa rozhodli ešte pustiť do prevádzky bike park. Preklopili sme sa do poslednej tretiny novembra. Stále je to však počasie, ktoré sa dá, aj keď niekedy tak nevyzerá človek, keď ráno pozrie vonku z okna a vidí, že -7, tak moc to na ten bicykel neťahá. Ale už potom okolo tej 10, keď to slnečko začne vychádzať, naozaj človek sa trošku lepšie oblečie a dneska tu jazdia chalani aj v kraťasoch dokonca. Takže naozaj je to iba o tom, či človek chce. Na druhej strane lyžiari tiež jazdia aj vo väčšej zime a ten bicykel zase od toho nemá moc ďaleko, čo sa týka konkrétne týchto podmienok tu na. Takže naozaj ja môžem za seba povedať, že jedny dlhé nohavice, jedny kraťasy a čo sa týka vrchu, tak úplná klasika ako na jeseň, hej, že nejaká zateplená vestička, na to bunda. Za mňa toľko a sledujte nás ďalej. Čaute.